Tak vás tu všetkých srdečne vítame na tejto videopozvánke k 11.11. v našej ceste svetla. Takže kto by mňa ešte nepoznal, tak ja som Katka, ktorá pôsobí tu v Košiciach ako Terawings. Takže a organizujeme pre vás všelijaké krásne sebarozvojové veci. A dnes sme sa rozhodli s mojou najdrahšou priateľkou Zuzanou Ruminou, že pre vás organizujeme takú malú ochutnávku videopozvánky na náš krásnu cestu svetla. A v úvode dám jej slovo, aby sa krátkosti predstavila a povedala vám, že čo krásneho pre vás tvorí a čo dnes budete môcť zažiť a v podstate aj na tej našej ceste svetla 11.11. Takže Zuzanka, slovo je tvoje. Ďakujem krásne. Ahojte všetci, moje meno je Zuzana, som zo Srbska, učiteľka som a inštruktorka jogy, teda kundalini jogy, tanečnej terapie a kunda dansu. Dneska si vyskúšame takú jednu časť z kunda dansu. Je to tanec, má také zvláštne meno možno, keď poviete, jak sa volá, ale akože ten tanec je tanec čakier, alebo tancujeme vlastne cez čakry, kde sa uvoľňuje strašne veľa telo, myseľ, nervová sústava. Veľa spievame, používame rôzne dýchy, rôzne cviky. A cieľ vlastne toho tancu je ten, že aby ste sa úplne upokojili a všetko to, čo je možno schromaždené cez týždeň, alebo stres, ktorý vnímate, alebo ak sa cítite dosť možno nepríjemne, alebo máte veľa strachov, zažili ste niekedy v živote nejakú traumu, všetko ten tanec vám za 1 hodinu vie ukázať a pomôcť, aby ste to odpustili. Používame rôznu hudbu, rôzne nástroje, liečivé nástroje tiež, čo budeme používať aj 11.11. A vlastne aj hudba dnešná, ktorú budeme použiť aj na rôznych frekvenciách, aby ste sa uvoľnili, aby ste ten všetok stres dali preč, aby ste aby ste ma počuli. Teraz ma počujete, že? Lebo počula som, že niekto má zapnutý dom. Takže ak som hovorila, že vlastne, aby ste sa uvoľnili, aby všetok ten stres proste sa uvoľnil, aby ste sa cítili oveľa lepšie a dneska budeme tancovať trošku a ešte si urobíme aj takú meditáciu, takú mantra meditáciu, lebo v kundalini jogi používame rôzne mantry, rôzne aj buddhistické mantry, aj kundalini mantry, také hinduistické mantry, rôzne mantry, ktoré vlastne vám pomôžu, aby ste boli prítomní a boli vedomí, čo sa momentálne deje možno okolo vás aj vnútri. Keďže včera bol splň, Katka a ja sme rozprávali veľmi o tom, že čo dneska urobíme pre vás a čo urobíme aj 11.11. na tej našej ceste svetla. Keďže bol splň a vlastne bola aj lunárna eklipsa, alebo ak sa povie, Katka, ty povedz, lebo ja vám zatmenie bolo, mesiaca zatmenie bolo včera. Neviem povedať presne po slovensky, ale sa snažím sa naučiť a verím, že budete rozumieť. Verím, že všetkomu porozumiete. A keďže to bolo včera a bolo naozaj v takom poradí, bolo v znamení býka. A toto je vlastne celé to naše, možno aj emócie také nejaké, ale celé zázemie toho, ako sa cítime v svete, ako sa cítime momentálne v svojej koži a aké sú naše myšlienky a možno sa necítite až tak, ako to bolo v lete, už je tma a zmenil sa aj čas včera v noci, takže nejak rýchlo to všetko je už taká tma, tá cesta svetla. A teda s Katkou, prečo sme ju urobili, je preto, aby sme vás viedli k tomu svetlu trošku nejako ľahšou cestou, no, aby tá cesta nebola až dovnútra, do vášho srdiečka. Tak dneska trošku popracujeme na tej prvej čakre, druhej a tretej, cez ten tanec, ale cez také rôzne cviky. To iba trvá 6-7 minút. Uvidíte, aká je to sila, keď energiu, ktorá je vnútri a možno spinka, zobudíme a
A už začneme byť taký vnímavý, že už cítim, že oveľa lepšie je to, necítim možno bolesť v tele, alebo možno budete vedomi toho, že prečo cítite možno tlak niekde v ramenách, alebo možno v brúšku, prečo máte nejaké emócie. A na konci potom ešte dneska to, čo urobíme, je taká meditácia, ako som povedala, že mantra meditácia. Predtým Katka, ak bude chcieť, ešte niečo môže povedať, lebo veľa som rozprávala teraz. Poďa rozprávaj, nech si cvičíš v slovenčine. Ako veľmi, veľmi som vďačná, že môžeme aj takto s Katkou toto všetko ukázať aj tuto na Slovensku, lebo strašne dlho robím to v srbčine, ale robím to v angličtine. Vlastne v škole, z ktorej aj pochádzam, v Amerike robím to stále, učím nových ľudí, aby boli učitelia jogy, aj tohto tancu. A myslím si, že Slovensko naozaj potrebuje takéto niečo, lebo nie je to také známe a uvoľní to dosť, uvoľní nás úplne, ešte nám pridá tak strašne veľa energie, cítime sa veľmi šťastní, taký pokoj vnútorný je tu. A ešte také, čo je dôležité, že veľmi to dobre plýva na ženské zdravie, tento tanec, lebo pracuje aj s našimi hormónami, čo neviem, či som tomu Katka hovorila, že proste všetky tie dýchy a cviky uvoľňujú celý ten stres, teda hormón kortizol, ktorý sa nachádza v našich nádoblíčkach a veľmi dôležitý pre naše zdravie. Čiže máme 30 rokov, 20 rokov, 50, keď je tu menopauza, alebo keď sme už mladšie. Proste tento tanec je úžasný, lebo vám to všetko vie usporiadať. Hej? Aj keby ste mali nejaké ženské problémy, je to úžasné, lebo všetko to sa prečistí s tým. A druhá vec je ešte taká, že Katka to nejak vie veľmi pekne zhodnotiť a dať do toho, na tej ceste dať, vlastne rozprúdiť to pekne, aby tá naša cesta k tomu svetlu z tej tmy išla veľmi ľahšie a nejak v kľude. Tak ak Katka už, neviem, či chceš ešte niečo povedať? Nie, tak ja som chcela v podstate len povedať, ešte len doplním, že dnes teda si ten tanec, ako v rámci ukážky, urobíme na tú oblasť soláru, čo je naše životné slnko. A celá naša cesta svetla v podstate 11.11. bude zameraná na otvorenie srdca, preto som aj Suzane, keď rozprávala, ukazovala, že cesta do svetla je vlastne ako keby taká paralela k tomu, že začína obdobie tmy, pretože sa tmy skrácujú, čas sa skrátil všetko a vlastne teraz to svetlo, ktoré vonku nie je, tak vlastne musíme objaviť a ísť viac do toho našho vnútorného slniečka, do toho nášho svetla. Preto aj názov je cesta z tmy do svetla. Takže a naša cesta bude vlastne zameraná na tú srdcovú čakru, budú sa tam spievať mantry, budeme cvičiť dýchové cvičenia, taktiež tento Kunda Dance. Čiže je to taká 4-hodinová odpaľovačka silná, ktorú si môže prísť každý osobne užiť. No a teda dnes si to urobíme ako malú ukážku na to rozprúdenie energie, pretože Zuzana vravela, že tretia čakra, keďže je to naše životné slnko a tá životná energia, tak aj ten tanec je taký Takže práve preto som vybrala, keď sme sa dohadovali, že ktorú čakru, takže dajme si to naše životné slnko. Teda. Tak len to som chcela doplniť a už teraz fakt nechám priestor Zuzane a jej umeniu, pretože ja keď som ju videla na našom festivale, ktorý sme robili ako posledný a prišla, pozvala som ju, som bola veľmi vďačná, že prijala toto pozvanie a prišla k nám na východ ukázať, čo to je Kunda Dance, tak úplne z toho sme boli všetci úžasnutí. Takže verím, že aj vy si to dnes užijete, aj keď v takomto maličkom množstve a že to bude pre vás dobrá ochutnávka na to, aby vás to pritiahlo na tú našu krásnu cestu svetla. Takže Zuzanka, je to tvoje, nech sa páči. Ďakujem, že si to pripomenula, to, čo som povedala, že budeme dneska cvičiť cez tú prvú a druhú a tretiu. Povedala som to, lebo všetky čakry sú prepojené a vlastne dneska bude ten zámer na tretej čakre, ale my si nejak aktivujeme aj prvú, aj druhú, aby to nebolo iba, že hop, ideme na jednu, ale náš zámer bude na tom vnútornom slnku, lebo naozaj to asi slnko všetci potrebujeme teraz.
Nie, že iba v tomto období, ale stále, aby to slnko bolo také, aby žiarilo, aby proste nám pomohlo a tá vnútorná moc, ktorá vlastne je náš solárny plexus, to naše slnko, aby to prúdilo a žiarilo. Hej. Tak pôjdeme hore, môžete so mnou, ak chcete. Ešte sme zabudli povedať, že kto chce, môže si vypnúť video. Áno, keď chcete tancovať tak, aby vás nebolo vidno, tak je to úplne v poriadku, ale určite to využite, lebo vlastne v rámci Suzaninej energie teraz to vlastne pekne bude prúdiť, takže sa na to aj jednoduchšie naladíte, takže ak máte priestor, určite staňte od počítača, aj keď budete trošku ďalej a budete sa len pozerať a skúste to s ňou, lebo fakt je to veľmi chytľavé a trošku sa tak naladíte na to vnútorné dieťa a na tú radosť v sebe, takže poďte do toho. Poďme, trošku si staneme si a Katka, ty sa potom prihlásiš, dobre? Jo. No? OK. A ja nám zapnem hudbu, aby počuli. A začneme tak. Dúfam, že počujete. Povedz, či počujete, dobre? Počujete, dobre? Dobre. Takže keď je všetko zamerané na náš solár, na naše brúško, začneme tak, najprv z tej prvej čakry, ale celý náš centrum, všetko, na čo sa vlastne sústredíme, bude naše brúško, ale keď máme aj prvú čakru, urobíte to tak, že stiahnete vaše prsty tak silne, tlačíte dole a začnete pohybovať telom. Hornou časť tela, ramenami hore-dole, ideme dýchať cez nos a cez ústa. Teda nádych cez nos a výdych cez ústa a takto Ak je to veľa a nemôžete dýchať tak, že cez nos a cez ústa, teda vydýchovať, tak kľudne dýchajte iba cez nos. Začneme ďalej. Ruky si dáme takto blízko seba, blízko tela. Začneme s ľavou rukou nádych a pravou výdych. Dýchame. Môžete si zavrieť oči, alebo pozerať pred sebou, alebo dole. Ak by sa vám točilo v hlave. Ak nechcete skákať, kľudne môžete ísť z jednej strany na druhú. Je dôležité počúvať telo, ako sa cíti, čo vám vyhovuje. Úžasne. A ideme ruky dole. Dáme si ruky do pesťou a palec ide dovnútra. A to. Hej. A začneme hovoriť nie, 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 nie. Sa cítime možno veľmi unavené, alebo cítime strach a to vnútorné slnko žiari. Ale nie, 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 nie. A zase do stredu. Na jednu stranu a na druhú. Začneme s rukami pohybovať hore a dole. A skákať, ak sa cítite na to dneska. So mnou. Alebo jedna noha, druhá. Keď ruky idú hore, nádych, a keď idú dole, výdych. A dýchame. OK, ideme do stredu. Všetko vytriasť. A dýchať. OK. Lakeť ide vedľa tela. Brúško pevné. Nohy pevné. Ideme z ľavej strany na pravú. Pravo výdych. Pravo. Nádych.
A teda potrebujem strašne veľa energie dať do toho, aby to slnko svietilo. Hej, ideme dole, peste si urobíme a šupneme si trošku a dýchame. Rýchlo cez nos iba. Ešte minútku a pol iba. To není tak veľa, ale môže sniesť. Dobre, iba ruky. Dýchame horúci dých. Horúci dých sa dýcha iba cez nos rýchlo. Hej. A iba ruky hore, kľudne prsty voľne, úplne rozšírené. OK, dole. Zavreme si oči a zatancujeme si. Predstavíme si to naše srdiečko a pod ním to naše slnko. Hlboký nádych a výdych. Ešte. Ruky idú pomaličky dole a vydýchujeme pomaličky cez ústa. Ešte. Ešte raz. Dobre, ruky teraz dáme na naše slnko, na naše brúško, alebo jednu ruku na srdiečko a druhú na brúško a dýchame. Zavreme si oči. Výborne. Urobíme meditáciu, ale takú, že nebudeme sedieť, ale budeme tancovať. Budeme meditovať. Budeme spievať ohranú mantru z Kundalini jogy, ktorá hovorí, teda slova idú takto. Ad Gure Namah, Jugat Gure Namah, Sat Gure Namah, Sri Gurudeve Namah. Je veľa toho. Ak neviete, nikdy ste nepočuli, je to v poriadku. Dôležité, aby ste sa sústredili, už keď robíme tú meditáciu, na pohyby, dobre? No, začneme takto s rukami hore a dole. Do stredu. Práva ruka ide na stranu, práva tiež. Potom dole, na telo, zase a hore. Hop. Jugat Gure
boli stále v pocitu, že sme ochránení, sme cítili to. Kľudne si môžete aj telo začať pohybovať, nemusíme stáť alebo sedieť stále jak sviečky. Čaro je v tom, že si užijete mantru aj pohyb spolu. To je meditácia v pohybe, mantra meditácia. Ešte. Posledný krát. Dáme ruky dole. Jedna ruka ide na brúško. Druhá ruka ide na srdiečko. Zavrieme si oči. Pozeráme, ako sa cítime. Výborne. Nadýchneme sa. Zhlboka. Potom vydýchneme všetok stres, to, čo je ťažké. Zase do toho našho slnka. Hlboký nádych do brúška. Brúško ide dopredu a hlboký výdych. Výborne. Ruky dáme dole. Oči si otvoríme a ideme si sadnúť. Ak ste smední, dajte si vodu. Na konci by som ešte takto dala ruky hore, spojila ich a dala na srdce, potom na brúško a s hlbokým nádychom poďakovala vám, že ste tu a pozvala vás na našu cestu svetla 11.11. Katka, ty, ak by si chcela, môžeš kľudne niečo povedať. Tak je to úžasné už len sledovať. A tá meditácia na konci, to je proste obrovský, ja ako veľký empatik, môžem povedať, že obrovský pokoj a láska. Ja milujem takéto veci. Veľmi som zvedavá na spätné reakcie ľudí, čo nám povedia, ktorí to ešte nezažili, pretože ja už som to mala tú česť a možnosť vnímať. A ešte som asi zabudla povedať k tomu, že toto celé je fakt len ochutnávka, pretože ak v rámci toho Kunda Dancu prejdete celý ten čakrový systém, vlastne tak, ako to chceme v rámci tej cesty svetla, tam to budete môcť viac okusiť, tam to bude celá hodina. Proste, aj keď to bude zamerané na to srdce, ale vlastne prejdeme tam aktiváciu celej tej kundaliny, čo je úplne úžasné, lebo len keď sa aktivuje v celom tele, tak vtedy to môže ísť, keď je to prepojené hore aj dole. Tak vlastne my to máme tak krásne vymyslené, že potom to završíme tým sound healingom, kryštálovými misami, čo tomu dodá takéto krásne ukotvenie. A tak ako to završíte tým pohybom, tak ako teraz Zuzanka ukázala v rámci tej pohybovej meditácie, čo je úplne úžasné nacítiť takto seba v tom pohybe cez tú dušu,
tak vlastne takto to budete môcť potom úplne v tom ľahu cez tie kryštálové misy integrovať všetko to, čo vám ten pohyb prinesie. Práve preto to bude také špeci výnimočné a krásne, z čoho ja mám veľkú radosť, že sa nám to takto podarilo vyskladať, teda na tú cestu svetla. Tak neviem, či mám ešte čo dodať, lebo ja som teraz taká z toho, ja som si to tak nacitovala a som si to tak z vami plynula. Ja kvôli zdravotným veciam tu neposkakujem, netancujem, aj keď by som rada, ale nezapájala som sa, ale v duši som tancovala určite s tebou, Zuzana. Neviem ako ostatní, No, ale stále neviem, kto to je. Napísali nám správu. Kľudne, ak chcete rozprávať, kľudne sa môžete, ja môžem vypnúť teraz nahrávanie. Už ak Katka, chceš na konci ešte niečo pridať pre tých, ktorí budú sledovať potom záznam. tak už len toľko poviem asi, že Cesta svetla bude 11.11. Ešte nie sme rozhodnutí, či online alebo osobne. My by sme najradšej to urobili v Košiciach, teda osobne, 11.11., ale ak to podmienky nedovolia, pretože sa to celé tak komplikuje v tomto veľkom zmenovom transformačnom čase, tak vlastne možno to urobíme online. Takže všetkých by som ešte raz chcela pozvať, ak sa vám táto tento smer práce so sebou páči, tak určite sme tu pre vás 11.11. a s našou cestou svetla a verím, že si to užijete minimálne tak, ako my a že vás dovedie k takej vašej iskričke toho, čo tam máte, aby vám to vaše vnútorné svetlo mohlo svietiť. Tešíme sa na vás.